Pozrime sa na to. Pred 20 rokmi sa upratovanie robilo manuálne. Je to problematické, zdĺhavé a časovo náročné, pred 10 rokmi ľudia stále používali staromódne vysávače. Boli nedostatočne výkonné, hlučné, mechanicky objemné a mimo dosahu, drahé, po nejakom hľadaní na internete som si vybral tento. Poďme ho otestovať, aby sme zistili, či si zaslúži svoju povesť. Skutočným testom vysávača je jeho sací výkon, nielenže vysáva nečistoty, ale aj zbiera úlomky. Bol som úplne ohromený. Vedel som, že je skvelý a fungoval úplne brilantne, online ukážka vyzerala skvele, tak som sa rozhodol si ju kúpiť. Je neuveriteľne jednoduchý na používanie. Očakával som kvalitu, ale tento vysávač prekonal moje očakávania, povedal som to už nespočetne krát. Tento vysávač je úžasný. Čo stratiť? Využite túto príležitosť, zažite jeho skutočnú silu ešte dnes. Cena na vás určite zapôsobí. Kto hovorí, že iba objemné vysávače musia byť výkonné? Odkedy ho používam, nezostali žiadne zvyšky. Nečistoty, piesok a vlasy zmiznú okamžite. Zvyšuje zážitok z čistenia pre zaneprázdnených ľudí, ako sme my. Kúpte si jeden predtým, ako pôjdete šoférovať. Ľahko sa čistí jednou rukou. Motor dovezený z Francúzska poskytuje výkon priemyselnej triedy. Ľahko pozbiera nečistoty, prach a vlasy. Sací výkon 15 000 PA a funkcia turbodúchadla uľahčujú odstraňovanie prachu a opadaného lístia z vášho auta. Čistite jednoducho a bez starostí. Navyše je to výkonný vysávač. Multifunkčné vzduchové čerpadlo dokáže nahradiť rôzne zariadenia. Ušetrite peniaze a starosti.